U Kuli familija Petelj jahody pestuje už 12 roky i kupci zvykli na ich červeni plodi, ta Peteljovo frontuju, že teraz i kad bi chceli prestati sadziti jahody, ne mohli bi. Toho roku Holdipol. Holdipol. Všetko viadno s plastenikami, hej? S plastenikami. Je perší rok i druhý rok jahody. Vše máme i novú, i starú jahodu. I ktorý vám sort je teraz to aktuálny? Momentálno bera šekleri. Počína pomali Azija, kasnejšie bude Jolly, Sibila, Roxani najvecej máme mu na tak najväčší falati. Ale oni ešte nepristieli? Nie, oni ešte nie. Teraz kleriljem oberame momentálno. Mali sme mrazu, jeden, druhý i jeden čas kvitkoh nam stradalo od mrazu, da možno i 20% tých perších. Zato i taká cena toho roku mocnejša, pretože njeljem u nas bilo mrazu, v šadzi bilo. I u tim momentu teraz baš hybi jahodi, to ti perši co mraz odnesol. Cena jahodov postupne bude opadovať, a preto každý produkovateľ musí merkovať, že by mal co včasnejšie jahody. Veľi parasti pre zavartí pijaci precerpeli škodu, bo nemohli plasovať svoje produkty. Preto ministerstvo poljoprivredy zahradkárom, pčelárom i dajedným statkárom rišelo upláciť peniežne odpoľnenie za škodu, ktoré im už i ľahlo na rachunky.